Kdo přijde na pomoc jako první při přírodních katastrofách? Ukazuje se, že jsou to sousedé. Ne záchranáři, protože sousedé jsou naši nejbližší. Pustím vám teď úryvek z monitoringu klimatu, který se týká dnu od 10. do 16. srpna 2026. Odkaz na celý monitoring. Pak přidám do komentářů. Kolumbia. Ráno 10. augusta otriaslo západnou Kolumbiou silné zemetrasenie s magnitúdou 7,4. Jeho epicentrum sa nachádzalo nedaleko obce San José del Palmar v departemente Chocó a ohnisko sa nachádzalo v hĺbke 103 km. Podľa generálneho riaditeľa Národnej geologickej služby bola táto udalosť tretím najväčším zemetrasením v histórii krajiny. Otrasy boli cítiť prakticky v celej Kolumbii. Po otrase geologická služba prijala viac ako 20 000 hlásení od obyvateľov z viac ako 1200 obcí. Obzvlášť ťažko boli postihnuté veľké mestá Cali, Pereira, Manizales, Quibdó a niekoľko menších municipalít. Ľudia vybiehali z domov, kancelárií a nákupných centier, z niektorých nemocníc boli urgentne evakuovaní pacienti. Už v prvých hodinách záchranári a miestni obyvatelia manuálne odstraňovali trosky a snažili sa dostať k tým, ktorí uviazli pod troskami. Niekto zázračne prežil v zachovaných častiach zrútenej budovy, iným susedia pomohli rýchlo opustiť dom. Do záchranných operácií boli zapojení hasiči, Červený kríž, civilná obrana, kinologické jednotky aj ťažká technika. Rozsah devastácie bol obrovský. Podľa Kolumbijského národného úradu pre riadenie rizík živelných katastrof bolo poškodených viac ako 81 500 domov a ďalších 14 500 bolo úplne zničených. Počas zemetrasenia sa zrútili nielen nízkopodlažné obytné budovy, ale aj 66 veľkých budov. Tieto čísla predstavujú 10 000 rodín, ktoré v podstate zostali bez domova a teraz potrebujú dočasné bývanie. Zemetrasenie poškodilo nielen obytné budovy, ale aj historické budovy, obecné úrady, kostoly, reštaurácie a ďalšie miestne podniky. Rôzne sektory v celej krajine utrpeli obrovské straty. Poškodených bolo 241 zdravotníckych zariadení, viac ako 2600 vzdelávacích zariadení a viac ako 3600 komunitných centier. Poškodených bolo takmer 300 ciest, 44 cestných mostov a 5 letísk. Rozsah budúcej obnovy je ohromujúci. 18. augusta prezident Kolumbie oznámil, že predbežné hospodárske škody spôsobené zemetrasením sa odhadujú na približne 9 miliárd 600 miliónov amerických dolárov.